Krátko potom, ako som sa rozlúčil s kolegami v Dubnici nad Váhom, začali mnohým Puchovčanom prichádzať anonymné e-maily z falošnej ruskej adresy, akože od dubnických podnikateľov, a začali to priamo rozširovať aj mestské puchovské noviny, ktoré vám hádžu do schránok. Najlepší kontakt na zamaskovaných podnikateľov môžete nájsť u poslanca Daniela Laka. Ten sa chváli, ako niekedy pomôžu aj podnikatelia z Dubnice, takže je asi jediný, kto ich osobne pozná. Nie je to prvý anonym, ktorý ľuďom chodil z falošnej zahraničnej e-mailovej adresy. Kedy v takom písali aj o mojej vtedy ani nie ročnej dcere. Materiál s anonymom je v puchovských novinách označený skratkou SF, ktorá patrí Slavomirovi Flimilovi. Slavo, nehanbíš sa. Od znevažovania práce svojich bývalých kolegov na gymnáziu si sa posunul k šíreniu anonymov. Pamätáš si, keď si tam vtedy prišiel o miesto, poprosil som svoju manželku, už som nebol primátor, aby ti pomohla, alebo si zháňal nové zamestnanie a odporúčila ťa pani riaditeľke základnej školy v susednom meste, kde si tú prácu napokon dostal. Čo pán Flimil napísal pravdivo je, že môj odchod z Dubnice nebol jediný. Priznávam, že som musel odísť z polície. Okresný riaditeľ Slavomír Kučera mi 12. decembra 2014 večer v kaviarni Štefánka oznámil, že dostal politickú úlohu a musím odísť. A keď s tým nebudem súhlasiť, nebudem sa môcť vrátiť na svoje pôvodné miesto a bude pre mňa musieť vyhradiť iba miesto pochôdzkara. Ja predsa viem, kto vládne v tejto krajine a ukoluje políciu. Primátor Henek s povazkobystrickým advokátom Bickom sa už slávnostne aj vyfotili pred generálnou prokuratúrou, keď tam boli v sprievode novinárov odniesť dohodnuté trestné oznámenie. Všetko išlo podľa plánu. A potom prasklo, že Henek dal z večera do rána pokutne vyrobiť ako dôkaz znalecký posudok u Jaroslava Mrenicu z Púchova, ktorý na to ale vôbec nemal predpísanú kvalifikáciu z ekonómie. A na čo? Ja som lepší ekonóm ako títo druhý. Jeho posudok mal poslúžiť iba na kýžené vykreslenie nevýhodnosti predaja obchodného podielu spoločnosti šíriacej televízny signál. Takýmto spôsobom si Henekovci vyčarovali ohromujúcu hodnotu 1 094 000 eur. Keď sa po prevalení pán primátor schoval vo svojej kancelárii, rozhodol som sa objednať posudok u nezávislej Appraisal Services z Bratislavy. Táto znalecká organizácia všetky zákonné oprávnenia na rozdiel od Mrenicu naozaj má. Hodnotu podielu ocenili na 269 000 eur a mesto sa dostalo 365 000. Ostáva už len doplniť, ako Henek našiel Mrenicu. Znova poslanec Lako. A keďže Henek s Lakom si boli vedomí, že Mrenica bez ekonomickej kvalifikácie nesmel posudok vôbec robiť, rozhodli sa ho transparentne nezverejniť. Tak som to spravil ja a zverejnil som obidva posudky. Nech sa páči, môžete si ich porovnať. Vonkoncov mi nebude prekážať, ak si poslanci zavolajú obidvoch znalcov na mestské zastupiteľstvo a tam ich poriadne vyzvrtajú. Nie len Mrenicu. Aj toho, čo robil druhý posudok. Jan Londák sa volá. Chcem vás veľmi pekne poprosiť. Nešetrite ich. Isto by potešilo aj fundované stanovisko od Viliama Karasa. Potom, ako pravidelne svoju vlastnú firmu utápal v strate, teraz postúpil a riadi už aj tú mestskú a hneď dokázal odhaliť nový škandál. Bytový podnik vraj vo februári 2015 urobil na roky 2017 a 2018 zlý nákup plynu a on už dnes vyčíslil prepad na 261 000 eur. Karhá poslancov, že keby ho za konateľa zvolili už vo februári 2015, určite by sa to nestalo. Lenže o nákupe plynu nerozhodujú poslanci. Najväčší vplyv na takéto rozhodnutie má zástupca 99% hlavného spoločníka, ktorým je primátor. Tak sa skúsme spolu vrátiť do februára 2015. Kto bol vtedy primátorom mesta? My už dnes sa nevieme vrátiť. Ale čo by sme nevedeli? Ja som bol primátor do 15. decembra 2014. Ktože to bol po mne? Po mne nastúpil Rastislav Henek a vo februári 2015 bol primátorom už 4 roka. A priamo u Heneka v kancelárii sa robil aj výber dodávateľa plynu. No a na všetky dôležité transakcie musela dozerať aj... My už dnes sa nevieme vrátiť. Na všetky dôležité transakcie musela dozerať aj dozorná rada, veď na to tam je. Či spoznáte, kto bol v bytovom podniku vtedy predseda dozornej rady? Mňa ľudia poznajú v Púchove ako čestného človeka. Mňa ľudia poznajú v Púchove ako čestného človeka. Som si istý, že rozumiete, že výhodnosť alebo nevýhodnosť cien plynu v rokoch 2017 alebo 2018 bude možné určiť až po spriemerovaní cien, ktoré ešte len reálne nastanú, teda v tých rokoch 2017 a 2018 a nie v septembri 2016.
K čomu má táto habaďúra poslúžiť ako zámienka? 1,4 milióna eur na výstavbu, dopovedz to prosím ťa, nestihla som to všetko. Znižovanie energetických, že nevráti sa občanom tohto mesta, ale účelne sa vynaložia na vybudovanie, výstavbu, zníženie energetickej náročnosti budov. Dokonči to presne, prosím ťa, aby si... Použijú sa na výstavbu energetických zdrojov, ktoré znížia celkovú spotrebu plynu a iných máme tam ešte aj elektrinu, čo sa prejaví v konečnom dôsledku v znížení účtov obyvateľov za teplo a teplu. Llámala hija y paprechada, ajano, chalala, paprechada. Že by nákup fotovoltaiky? Keď si vynásobíte počet striech panelákov, krát cena zariadení, montáže a servisu, ostáva vám už iba otázka, pre koho sa táto zákazka, ktorá má vyprázdniť rezervný fond spoločnosti vo výške 500 000 eur, pripravuje. Aby sa nemohli rozoberať a likvidovať spoločnosti, chránilo ich nariadenie o strategickom majetku mesta. Muselo by sa konať referendum. No a toto nariadenie minulý rok zrušili. Hádajte, na čí podnet. No predsa na podnet toho, čo všetko vie a všade bol, ale už sa odtiaľ nevie vrátiť. Likvidovať firmy je jednoduchšie, ako ich 20 rokov budovať, aby v nich ľudia mali prácu. Môžu na mňa napísať ďalších 100 anonymov a podať 1000 trestných oznámení. Ja to nevzdám.